je zábavná, je hravá, môže vás veľa naučiť a čo je najdôležitejšie, môže vám zarobiť peniaze. Vaša obľúbená súťažná show je späť. Traja súťažiaci, veľa otázok a napínavé finále. Moje meno je Dušan Ambroš a od 5. septembra sa na vás teším v novej súťažnej show Riskuj. Každý pracovný deň o 17.15 na Jojke. Kto riskuje, vyhráva.